Po havárii s miskou a čajovej afére Boris Kollár opäť preukázal svoju vysokú politickú kultúru. Deň potom, ako epidemiológovia neodporúčili otvoriť lyžiarske strediská a minister dopravy z jeho strany vyhlásil, že s lyžovačkou sa môžeme tento rok rozlúčiť, Kollár otvoril svoje lyžiarske stredisko. Matovič zase žiadal ospravedlnenie od štátnych autorít za spochybňovanie jeho nápadu na povinné plošné testovanie, čiže do košiara k prezidentke Čaputovej a Sulíkovi pridal aj Remišovu, Fica, Kotlebu a Pellegriniho. Prezidentka Čaputová zareagovala o 3 dní, vyhlásila, že nepotrebujeme vyhrážky a strašenie a vyzvala Matoviča, či by nezvážil, že prenechá teda manažovanie koronakrízy inému členovi vlády. Citujem, kým celý svet rieši COVID, my riešime výroky premiéra, vyhlásila pani prezidentka. A tak najprv tomu 5 tém najmenej Borisovi tu. Kollárovi, lebo toto je obsiahla téma. No tu je 5. On otvoril, hoci je zakázané. Nie je zakázané, nedoporučené. Nedoporučené? Tak. A otvoril. Ale tak ja trvám na tom, aby sa aj išiel lyžovať. Jasne. Tak ako je. Nejde pri... Nejde pri to množstve tém, teda najviac ten Kollár zrušuje. Prepačte. No, no tak koho by nevzrušoval. To je normálne, Olinka. Nemusíš sa ospravedlňovať. No. Že tam prišli tie jeho priateľky do nemocnice a ešte boli drze, lebo pýtali čaj. A keď ten čaj nedostali na čas, tak sa rozčulovali. Proste boli drze, nevychované, ale nie všetky priateľky našich papalašov sú drze. Pamätáme si pred časom, keď bol taký vysoko postavený náš papalaš, išiel na jednu medzinárodnú schôdzu a zobral si so sebou priateľku. Fica myslíš, že? Tá... Menuj, čo sa bojíš, veď už sa ho neboj. Ja to nechávam tebe, aby si sa mohla vyťahovať. Že či uhádne. A on si tu, tá priateľka bola slušná, vychovaná, posadil ju vedľa Merkelovej, nepýtala od nej čaj. Naopak, spôsobne sedela a ťukala si do mobilu. Tuším, že nejakú taliansku predvoľbu mal ten mobil. Nejaký vraj. Recept. Ne? Takže nie sú všetky také. Viete čo, ja si myslím, že všeličo sa zmenilo po 89. teda naozaj razantne, ale zdá sa, že papalášstvo zostalo. No. Papalášstvo sa dokonca prejavuje ešte vo väčšej miere ako za komunistov. Hlboké korene má u nás papalášstvo. Ešte ja sa musím trošku zahrať, lebo ty si vravela, že boli drze tie priateľky a toto, ale chuďam, ona riskovala v zákaze vychádzania. Tá láska, že napriek tomu ho išla pozrieť. Ej. Ale viac dve hodiny tam čakala na čaj. Ona, vieš, aké musela mať ona vysnuté v ústach po 2 hodinách pri Borisovi? Ona chuda ten čaj potrebovala už pred hodinou. No. To nie je len sa to preháňa. Však si to zoberme, aj sa písalo, že opatrovateľky to boli. No, tak keď náš človek je imobilný, tak potrebuje opatrovateľky. Okrem toho je v podstate normálne, keď si predstavíte, že vás príde navštíviť matka vášho dieťaťa. No za to nemôže, že ich je viac. Takže prišli... Trošku za to môže, ale je to matka. Tých 5 minút za to môže, no ale inak ako v celku je to matka jeho dieťaťa. Matka má právo, matka je len jedna. To ide len o to, že čo je výhodnejšie, byť imobilný alebo imbecilný. Jedno s druhým. Neviem, no. S tým lyžovaním, pán Lasica, neviem, pozor, lebo aby na tú zjazdovku on tiež nešiel vládnou limuzínou, viete? To je možné. Aj tam by zobral nejakú stopárku. Inak to bolo doporučené, lyžuje sa všade. Ono je zaujímavé, ak sa už môžeme prejsť, možno ja preskočím na inú tému, lebo tu je, že do košiara naskákali Sulík, Remiša, všetci. Oni teda nenaskákali, že on ich pridal. Oni tam naskákali, lebo sa pridali do diskusie, však evidentne. To som inak chcela povedať, len sa bojím Olgy, lebo ja nemôžem chcem povedať, že Sulík dnes ráno, alebo včera sa vyjadril, že veď aký je rozdiel, čo to je za rozhodnutie, že zatvoriť terasy, to je cielená likvidácia. Aký je rozdiel medzi lyžiarským svahom a terasou? No tak
ja by som veľmi stručne, laicky povedal, poprvé taký, že málo ktorý lyžiar, keď je na svahu, má okolo seba štyri steny, že by lyžoval v terase. Však ja som teda ešte nevidel. Okrem toho súčasne, keď lyžuje, no nekonzumuje na terase, hej. A navyše na lyžovanie, ako sme sa dozvedeli včera, musia mať 3 dni, najviac 3 dni starý test. No na terasu ide ktokoľvek. Takže to sú také tri drobné rozdiely. A podľa mňa je tam trošku rozdiel. My sme sa tiež včera pohádali doma s mužom, lebo on za najväčšie riziko považuje dopravné prostriedky. Že toto všetko sa zakáže, ale vo vlaku hlava na hlave, dennodenne, zadarmo cestovanie stále, akože pre dôchodcov. Čiže že tam je najtesnejší autobusy, akože cestovanie. Tak sme sa tak pohádali, ale najlepšie je, že už sú ľudia z toho fakt unavení. Naozaj. A kamarát mi povedal, že majú maminku 92-ročnú a strážia ju ako oko v hlave. Nepúšťajú nikde. Ty len tu seď, kúpime ti všetko a tak ďalej. A ona je tak vyplašená, že keď idú pozerať večer správy, tak si uteká pre rúško. To som sa tak musela zasmiať už skrutiť, že nepozerá ani ten... Správy sú absolútne nákazlivé. ani tie správy chudia už nepozerá. Nie, najdôležitejšie je, a to teraz nevtipkujem, nepodláhnuť panike v takýchto situáciách, v akej sme sa ocitli. A nepodláhnuť panike sa dá najlepšie prostredníctvom humoru. Humor, áno, súhlasím. No, mňa tu zaujalo ešte, že pani prezidentka sa vyjadrila, že kým vyčítavo, že kým celý svet rieši COVID, my riešime výroky premiéra. A hneď začala riešiť premiéra. Nie COVID. A povedala, že by teda nezvážil, aby prenechal manažovanie koronakrízy inému členovi vlády. No, a to sa okamžite celý deň a pol riešilo. Tak... No, ja len logicky... Aj sa to stále rieši, ale... Nič vážnejšie v tejto krajine, v Európe a na svete momentálne nie je ako pandémia, ktorá je raz za 100 rokov. Nikto iný v žiadnej krajine nemôže zodpovedať za takzvané manažovanie, lebo ona sa manažuje sama, bohužiaľ, tá pandémia. A ona, nikto nevie, čo bude o 3 týždne, okrem niektorých vyslovene znalcov v úvodzovkách. Čiže vláda sa tomu môže zbaviť, za toho zodpovednosti. Keby sa zbavila, tak už zase... Aha, on sa zbavuje zodpovednosti, odtiaľ nie je úniku, chcem povedať. A ja by som možno navrhol, aby to pani prezidentka zobrala. No, aby to manažovala. Však ešte, ona povedala, že kto je, že to koleso netreba vynájsť, koleso je známe. Pandémiu bolo treba zakázať.